V Ríme nás učili, že v katolíckej cirkvi existuje 22 obradov. Čo sa týka mariánskej úcty, na prvom mieste, to znamená najväčšiu mariánsku úctu, má etiópsky obrad, na druhom mieste je náš grécko-katolícky konštantinopolský obrad a rímsko-katolícky obrad je až na predposlednom mieste. Jeden z dôkazov o tom uvádza tento film. Celá svätá ortodoxná katolícka cirkev vždycky verila a vyznávala nepoškvrnené počatie Prečistej Divy Márii. Preto od najstarších storočí oslavovala toto počatie osobitným sviatkom 9. decembra. Len traja svätí majú v katolíckej cirkvi sviatok ich počatia. Oslavujeme počatie Isusa Krista ako Boha človeka, ktorý nikdy nemal nejaký hriech, ani dedičný hriech. Sviatok sa nazýva Blahovyštenie. Oslavujeme počatie svätého Jána Krstiteľa, ktorému dedičný hriech bol odpustený ešte v lone jeho matky. A oslavujeme počatie svätej Anny, ktorá počala Prečistú Divu Máriu, ktorá bola predochránená dedičného hriechu ešte pred svojím počatím. Toto je nepoškvrnené počatie Prečistej Divy Márii v lone jej matky svätej Anny. Sviatok tohto bezhriešného počatia Prečistej Divy Márii v lone svätej Anny nebol položený na 9. decembra náhodou. Ortodoxná katolícka cirkev dátumom tohto sviatku vždy vyjadrovala, a to už od najstarších čias, svoju vieru v jej nepoškvrnené počatie. Ako hovoria cirkevní otcovia, konkrétne napríklad svätý Maxim Vyznávač, Prečistá Diva Mária sa narodila 8. septembra v priestupnom bezchybnom roku a že to bola nedeľa, keď sa narodila. Z týchto údajov možno presne a úplne jednoznačne určiť rok narodenia Prečistej Divy Márii. Narodila sa v roku -24. Keď sa pozrieme do dnešných kalendárnych tabuliek, 8. september roku -24 podľa juliánskeho kalendára je naozaj v priestupnom roku, ale vychádza na pondelok. Vysvetlenie tohto zdanlivého protirečenia je veľmi jednoduché. Treba vedieť, že v čase, keď sa narodila a žila Prečistá Diva Mária a Isus Kristus, teda na začiatku nášho letopočtu, a to až do 8. storočia, bol počet dní v jednotlivých mesiacoch roka iný ako je dnes. Mesiace marec, máj a október nemali 31 dní ako dnes, ale len po 30 dní.
a mesiac február nemal len 28 dní ako dnes, ale mal 31 dní. Priestupný deň v priestupnom roku nebol 29. február ako v dnešných časoch, ale 24. február, ktorý sa pridával buď pred alebo za už existujúci obyčajný 24. február. Takže v priestupnom roku 31-dňový február mal až dva po sebe nasledujúce 24. februáre. Rímania toto označovali ako ante diem bis sextum calendas martias. Preto Taliani dodnes nazývajú priestupný rok anno bisestile, to znamená dvojšiesty rok. Takéto rozmiestnenie dní v mesiacoch spôsobilo, že letný a zimný slnovrat bol v iný deň ako dnes a tiež jesenná rovnodennosť bola posunutá o 2 dni. Nezmenená zostala len jarná rovnodennosť približne 21. marca. Pozrime sa teda, ako vyzeral priestupný rok minus 24, keď zohľadníme dobové počty dní v jednotlivých mesiacoch. Marec a máj mali len po 30 dní a keď jarná rovnodennosť zostala neporušená, marec a máj mali len po 30 dní, teda o 2 dní menej, čo spôsobilo, že 8. september nepripadol na pondelok, ako by sa zdalo dnes, ale o 2 dní skôr, teda na sobotu. A keď uvážime, že Prečistá Deva Mária sa narodila v noci, tak to už bola nedeľa, pretože po západe slnka Židia počítali už nový deň. Preto je pravdou, čo hovoria cirkevní otcovia, že sa Prečistá Deva Mária narodila v nedeľu 8. septembra v priestupnom roku minus 24. Z toho je zrejmé, že mala iba 16 rokov, keď 25. decembra roku minus 8 porodila Isusa Krista, o čom bol na tomto YouTube kanále urobený už samostatný film. Prečistá Deva Mária bola absolútne bez akéhokoľvek hriechu a bez akejkoľvek chyby. Dokonca aj čas, kedy sa narodila, bol bezchybný. Priestupný rok je totiž jediný rok v cykle každých 4 rokov, ktorý je presný. Jeden obeh našej Zeme okolo Slnka trvá totiž nie 365 dní, ale 365 dní a štvrť dňa. Preto prvý rok nemá presný čas, lebo mešká o štvrť dňa. Druhý rok tiež nemá presný čas, lebo mešká o pol dňa. Tretí rok mešká dokonca o 3/4 dňa. A až štvrtý rok je bezchybný, lebo chýbajúci deň sa doplňa ako priestupný deň 29. februára. To je priestupný rok. Každý priestupný rok má o jeden deň viac. To znamená nie 365 dní, ale 366 dní. Preto sviatok počatia Prečistej Divy Márii v lone svätej Anny bol položený nie na 8., ale na 9. decembra, aby sa počiarklo, že tehotenstvo, 9-mesačné tehotenstvo od počatia do narodenia bolo v priestupnom roku, v bezchybnom roku. A teda, že je nepoškvrnená a bezchybná. Prečistá Deva Mária bola počatá bez akéhokoľvek hriechu a bez akejkoľvek chyby a aj 9 tehotenských mesiacov vyrastala v útrobe svätej Anny v bezchybnom čase bezchybného priestupného roku minus 24.
tak sa viera v bezchybné a nepoškvrnené počatie Prečistej Divy Márii v lone svätej Anny vyjadrovala mnohé storočia z pokolenia na pokolenie sviatkom 9. decembra. Tak to bolo až do prelomu tisícročí, keď začal vznikať rímskokatolícky obrad, najmladší obrad v katolíckej cirkvi. Frankovia, to jest predchodcovia dnešných Nemcov, z trucu a nenávisti k druhému Rímu, Konštantinopolu, aby boli odlišní od východného ortodoxného katolíckeho obradu, svojvoľne prehodili sviatok počatia Panny Márie, jak to oni volajú, z 9. decembra o deň skôr na 8. decembra s odôvodnením, že 9-mesačné tehotenstvo trvá predsa od 8. decembra do 8. septembra. Rímskokatolíci v rímskokatolíckom novozrodenom obrade svojvoľným prehodením sviatku počatia Prečistej Divy Márie z 9. decembra na 8. decembra stratili informáciu o priestupnom roku, o bezchybnom tehotenstve svätej Anny a preto aj stratili symbol nepoškvrneného, bezchybného, bezhriešného počatia Prečistej Divy Márii. Súbny výsledok sa prejavil veľmi skoro. Na západe sa od toho času začali pochybnosti o nepoškvrnenom bezhriešnom počatí Prečistej Panny Márie a z Prečistej Panny Márie zostala len Panna Mária. A to až do dnešných čias. Rímskokatolíci totiž nemajú Prečistú Pannu Máriu, ale len Pannu Máriu. A takých panien Márií je nespočetne veľa. Moja sestra je Márie a bola Pannou Máriou, kým sa nevydala. Každá Mária, ktorá je nevydatá a ktorá je Pannou Máriou. Takou je Panna Mária na západe. A pochybnosti išli až tak ďaleko, že svätý Bernard, ako aj Dominikán, svätý Tomáš Akvinský na prelome 12. a 13. storočia úplne odmietli nepoškvrnené počatie a za ním, za Dominikánom, Tomášom Akvinským, nasledovali všetci dominikáni. Rímska inkvizícia v 17. storočí dokonca zakázala používať výraz nepoškvrnené počatie. Pápež Gregor XVI chcel vyhlásiť svojho času dogmu o nepoškvrnenom počatí, ale Francúzi a Nemci, to jest potomkovia niekdajších Frankov, mu v tom zabránili. Spory, hádky, polemiky, verbálne súboje a zvady na celom západe trvali niekoľko storočí a neprestávali, až kým túto ich bludnú a heretickú svojvôľu nenapravil pápež Pius IX v roku 1854 dogmou určenou len a len pre rímskokatolícku cirkev. Pápež Pius IX v bule Ineffabilis Deus vyhlásil pre rímskokatolícku cirkev dogmu o nepoškvrnenom počatí Panny Márie v lone svätej Anny. Východná ortodoxná katolícka cirkev túto dogmu nepotrebovala, lebo
až do dnešného dňa oslavuje sviatok počatia Prečistej Divy Márii v lone svätej Anny 9. decembra a nikto nikdy nepochyboval, okrem komunistov po oktobrovej revolúcii v Rusku, o nepoškvrnenom bezriešnom počatí Prečistej Divy Márii. Rok pred vyhlásením dogmy sa apoštolský nuncius z Viedne pýtal grécko-katolíckej eparchie v Mukačeve na ich názor na tento sviatok, na tajomstvo nepoškvrneného počatia, a oni odpovedali, že na východe sa nepoškvrnené počatie uctieva a verí už veky vekov a nikto nikdy o tom nepochybuje a ani nepochyboval. Pápež Pius IX však nevrátil sviatok u rímskokatolíkov na pôvodné miesto 9. decembra, lebo o tajomstve priestupného bezchybného roku nevedel a ani dodnes nevie, napriek tomu, že otcovia Tymkovičovci to oznámili pápežovi Františkovi vo svojom liste, ktorý pápež buď nedostal, alebo podobne ako ďalších 53 urgencií a volaní o pomoc odignoroval. Abbiamo bisogno dello studio delle tradizioni orientali. Potrebujeme štúdium východných tradícií, ktoré je schopné podnietiť výmenu darov medzi rôznymi tradíciami a ukázať možnosť zloženia rozdielov. Possibilità della composizione delle differenze.